A keďže mám tu moc a som speaker do obedia, tak si udelím slovo sám. A začneme tradične. Ste svetový líder. Nemáte ekonomicky na to. Ale chcete lídrom zostať. Čo spravíte? Viete, že sú spojenci, váhajúci a protivníci. Ak je takéto rozloženie síl na planete, môžete urobiť jeden geniálny ťah. Vytvorím to, čomu ja osobne hovorím supraintegrácia. Integrácia integrovaných. Jakým spôsobom? Jednoducho. Navrhnem sériu nadnárodných zmluv, ktoré príjmú moje štandardy a každého, kto vstúpi do tej zmluvy, odmením formálne stabilitou. Vytvorím dve zmluvy. TTIP a Transpacifickú zónu voľného obchodu. Je paradoxné, že tento preberá líderstvo, Čína, v Transpacifickej zóne voľného obchodu nie je. Ale nie je tam ani Vietnam ako druhá obrovsky sa rozvíjajúca ekonomická krajina Ázie. Ďalšia vec. Nezabudnite prosím, že za posledných 8 rokov v čase ekonomickej krízy sa zadlženie na planete zväčšilo o 49 biliónov dolárov. Súčasný rozmer globálneho zadlženia predstavuje zhruba 200 biliónov, pričom najväčší problém je, že zadlženie bank našťastie kleslo, ale len preto, že to prevzal verejný sektor. Najzadlženejšie sú dneska domácnosti a podniky, pričom zadlženosť domácnosti v niektorých krajinách je väčšia ako zadlženosť ostatných subjektov. Ak je zadlženosť domácnosti tak gigantická, ako chcete udržať domácu spotrebu? Doteraz to nebol problém, lebo Čína bola odbytišťom pre väčšinu krajín. Ale nové čínske vedenie, a Xintia není blázon, zvolilo stratégiu toho, čo sa doma vyrobí, sa doma spotrebuje. To znamená, ten veľký čínsky trh sa začína pomaly uzatvárať. Ale ak vy doma vyrábate, nechcete zmenšiť produkčné kapacity, strácate odbytový priestor, TTIP vytvorí nový odbytový priestor. Nastavenie podmienok povedie k tomu, že väčšina konkurentných výrobcov v týchto krajinách zlyhá. Budete exportovať vlastnú produkciu. Tvrdenie, že či nie je dohodnuté všetko, nie je dohodnuté nič, je síce pekným uspokojením, ale uvedomte si, ako prebiehajú rokovanie o TTIP. U Transpacifickej zóny voľného obchodu sa objaví ďalšia vec aj v súvislosti s energetikou. Ten, kto bude lídrom každého z týchto zoskupení, bude lídrom v ťažbe energetiky, presunie produkcie, presunie surovinových tokov a tak ďalej. Všetci veľmi dobre vedia, že počítačový priemysel sa bez tzv. Vzácnych surovín nezaobí. Ale vzácne suroviny sú z 80% na území Číny a na území Afriky. Chápete, prečo Čína investuje do Afriky? Ďalší problém, ktorý tu máme úplne nádherný. Ak si uvedomíme vojenské rozloženie síl, áno, máme krajiny, ktoré sú vojenskými gigantami, ekonomicky sú na tom horšie, ale máme krajiny, ktoré sú ekonomicky silné a nemajú armádu. Napríklad Nemecko. A pokiaľ niektorí členovia zoskupenia sú vzpúrni a nechcú pristúpiť na TTIP, čo je v prípade Európskej únie, čiste náhodou sa zo dňa na deň objaví masívna vlna imigrantov. Ktorí predsa nechcú nič iné, ale chcú čerpať nemecké dôchodky, nemecké sociálne bonity, chcú čerpať švédsky systém a výhody, všetko, čo s tým súvisí. Čistá náhoda. Hlavne, že pred pol rokom ste o takéto vlne ani nepočuli. Jedna z ďalších paradoxných vecí, o ktorej teraz nechce hovoriť nikto, zoberete si 275 000 migrantov za obdobie január až júl 2015 a zoberete si miesto pôvodu imigrantov. A vážený, to není Sýria, to není Irak, to není Afganistan. Viete, ktorá krajina to je? Kosovo. Ale predsa Kosovo není postihnuté vojnou. Kosovo je demokratická krajina. Usiluje vstup do Európskej únie. Všetko je v poriadku. Alebo je to zároveň najväčšie prekladište drog v Európe? Náhodou? A sme u ďalšieho paradoxu. Aký je dynamický rozvoj technológií? Číňania nepokryte zvolili základnú stratégiu, ktorú použiaľ pre európsky model a americký model uplatňujú 2000 rokov. Xintia je fantastický stratég práve v tom, že zvolil tú stratégiu, aj keď tú stratégiu oficiálne máte prezentovanú poeticky, po čínsky,
nie každý Jaguar je úspešný. Čo to znamená? Znamená to, že aj najvyššie čínske vedenie, pokiaľ je mu dokázaná korupcia, pokiaľ je mu dokázané rozkrádanie, je zoťaté. Teraz budete mať krásny proces s jedným z najvyšších predstaviteľov Číny. A prečo majú túto kontinuitu? Lebo majú dve zásadné koncepcie, ktoré sú základom čínskej stratégie. Kontinuita, harmónia. No povedzte mi, čo ponúka Západ voči kontinuite a harmónii. 2000 rokov. Na druhej strane samozrejme logicky sa vrátim čiste náhodou do 90. rokov, otvorím si čiste náhodou knihu známeho amerického politologa Friedmana, určuje budúci vývoj do roku 2050, rozmiestnenie síl. A čo je červenou preambulou? Euroázia nikdy nesmie byť jednotná, krajiny sú usporiadané podľa poradia nebezpečnosti, na čele je Rusko. A primárna smernica pre dlhodobú stratégiu americkej administratívy musí byť zásadné zamietnutie akýchkoľvek spojenectiev nevhodných voči americkej strane. Nakoniec Novlandová sa na viacerých kongresoch vyjadrila veľmi jasne a povedala "Fucking Europe". A chcete očividnejší dôkaz o tom, aký je názor Američanov na Európu? Ale s tým súvisí ďalší paradox. Som veľmi rád, že prednášatelia pritomno načrtávali mnohé aspekty globálneho vývoja. Všetci máte predstavu, že jadro finančnej moci je v New Yorku, na Wall Street. Není v New Yorku. Je v Londýne. Londýnska City. Tam je einführende Hand. Druhá vec je, že celý proces supraintegrácie má smerovať k rozlušteniu zásadnej otázky, ktorá pred vami stojí. Má byť dôsledkom supraintegrácie homogenizácia jednotlivých integračných zoskupení, alebo ponechávam rôznosť pod jediným cieľom. Ak ponecháte rôznosť, a osobitne to vidieť na Európe, je to diskusný klub. Ak diskusný klub neposlúcha, použijem komunitárne smernice, bankovú úniu, energetickú úniu, rozpočtovú úniu, strategickú úniu v oblasti vojenskej politiky. Aj tak brbnú. Potrebujem homogenizovať. Pretože ak to bude homogenizované, Spojené štáty budú mať jediného spojenca hovoriaceho jediným hlasom za celú Európsku úniu. Takže posilním všetky komunitárne smernice a komunitárne normy a pokiaľ by niekto protestoval, tak mu tam šupne pár 100 000 migrantov a pokiaľ by protestoval, mu zoberieme eurofondy. Ticho popiešite. Ale to potom znamená ďalší krok. Ak chcete homogenizovať každé obchodné zoskupenie, znamená to potlačiť akýkoľvek odpor. Vo vnútri zoskupenia. No, problém v transpacifickej zóne nie je. Austrália je empatická, Nový Zéland je empatický, ostatné azijské krajiny sú ticho, lebo ináč mi dostali pomoc. A vyzerá to dobre. Európa stále rebeluje. No tak ju musíme trošku zrovnať. Buď ju zavlečieme do vojnového konfliktu, ktorý zaplatí, alebo ju zavlečieme do iného konfliktu, ktorý nebude vojnový, ale aj tak ho zaplatí. To je teraz. No a s tým príde ďalšia otázka, ktorá nevyhnutne súvisí so supraintegráciou. Ktorá sila není viditeľná, ale môže rozhodnúť o supraintegrácii? Finančná. Finančná sila dneska plní to, čom sa hovorí neviditeľná vláda. Nepoznáte mocenské pozadie. Viete len o tom, že tá finančná sila rozhoduje o požičkách, úveroch, kredibilite krajiny, o všetkom ostatnom. Nebudem sa vôbec baviť o tom, že hodnotenie konkurencieschopnosti krajín je fikcia. Z 99 ukazovateľov 68 je, nazvime to mierne povedané, subjektívnych. Nebudem sa baviť ani o tom, že poradie ekonomickej sily vo väzbe na HDP, nič zlom, obsahuje chybu 10 až 30% pri výpočte národného HDP, pretože nepoznáte finančné toky transnacionálnych operácií vo väzbe na využívanie transfer pricing. Nepoznáte takisto ani ďalšiu skutočnosť, ktorá znamená obrovský dopad a ten môžeme vyjadriť jednoducho. Všetci sa budú orientovať na HDP. Ale čo sa zmenilo v roku 2015 v Európskej únii z hľadiska výpočtu HDP? Američania neprotestujú. Od roku 2015 podľa metodiky ESA 2010 započítavate šedú a černú ekonomiku do produkcie národného HDP.
Analýza ukázala, že anglická ekonomika zvýšila svoju ročnú produkciu HDP o 1,6%, česká ekonomika 0,8%, slovenská 0,6%. Čiste náhodou je to presne tých 0,6% navýšenie HDP, čo spočítala Eurostat a Európska centrálna banka pre Slovensko. Nebudete bojovať s čiernou ekonomikou a šedou? Zahrniete do HDP, všetko legalizujete a ja sa pýtam, na čo je potom smernica poskytovanie informácií o vkladateľoch mimo jurisdikcie vlastnej krajiny, čo postihlo aj Švajčiarsko. Nechávame to všetko bokom, lebo je to podľa modly HDP. No a keď nám HDP nebude vyhodovať, tak vyhlásime nový ukazovateľ, ktorý Číňania neplnia a tým pádom zase budeme na špici. Koho s tým oklameme? No a najväčší problém je v tom, že ak táto finančná sila, a dneska je nepredstaviteľná, bola dlhé roky v pozíciách západu a posilňovali to hedžové fondy, posilňovali to bankové operácie, posilňovali to obrovská koncentrácia v rámci bankového sektora, až to vedlo k tomu, že taká banka Santander bola najväčším investorom v finančnom sektore v Južnej Amerike a Juhoameričania hovorili o rekonquiste. Dneska naraz zistujeme, že skutočné peniaze nemajú ani Spojené štáty, ani Európska únia. A že tie skutočné kapitálové zdroje drží Čína, Saudská Arábia, Rusko, Venezuela. A dneska sa Američania boja nie integrácie, ale toho, čomu sa hovorí čínska menová bomba. Niekto zníži nenápadne kurz Fianu o 3%, svet sa zachveje v základoch. Niekto zmenší objem exportu, finančné trhy sa otriasajú. Ale to je odraz inej veci. Toho, že sa presúva nielen geopolitická sila, energetická sila, ale že ten západ zostal škarupinou dlhov a ten podrbaný východ má reálne peniaze, kapitál, sedí si na ňom. A tá čínska centrálna banka má americké štátne cenné papiere denominované v dolároch v hodnote 1,7 bilióna dolárov. Tak keby žiadali splatiť okamžite, tak ani Veľká Amerika sa nedokáže z toho problému dostať. Tak vymyslíte supraintegráciu. Naženiete do jedného húfu, oznámite tomu húfu, že aj keby sme zomierali, lepšie sa zomiera v húfe, keby sme v tom civilizačnom modeli neúspeli. A konec koncov všetci sme predsa jednej filozofie, jednej ideológie a tak ďalej. A jedna z veľmi zaujímavých vecí, ktorá s tým priamo súvisí, všimnite si dva mainstreamové problémy. Po kríze v 2008 neoliberáli veľmi úspešne stíchli, nebolo ich nikde vidieť, každý hovoril o nutnosti zásadnej reformy, veľký Čepli sa otočil 180 stupňov, dneska je zástancom štátneho etatizmu, všetko je v poriadku. Posledné 2 roky sa naraz objavujú o tom, že kríza vznikla preto, že štát veľmi zasahoval, že všetko bolo preregulované. Keby sme nechali trhové sily v chode, žiadna kríza by nevznikla. A keď ich dneska necháme úplne voľne pôsobiť, tak sme z krízy za 2 roky vonku. Náhoda? Druhá. Som rád, že profesor Molnár otvoril otázku životného prostredia. Všetci pindajú čítanie klimatického panelu o tom, že nám hrozí zvýšenie teploty. A to je dané emisiami, a keby sme emisie zmenšili, tak teplota nebude tak ďalej. Nebudem sa vôbec baviť o tom, že uprdnutie menšej sopky vytvorí viac CO2 ako celá ľudská civilizácia. Ale poviem iné. To, čo ste tu videli na mape, hlavne Afriky, okrem iného obsahuje druhú dimenziu. Posledné analýzy NASA robené počítačovým snímaním zemského povrchu ukazujú nasledovne. Do roku 2030 sa na väčšine územia Spojených štátov, Kanady, Európy a Afriky klíma zmení tak, že priemerná letná teplota bude medzi 40 až 45 stupňami. Väčšina územia sa zmení na step. Veľká časť problému Strednej Afriky je v tom, že sa bude meniť na step. Ak poviete, že to je nezmysel, lebo je to tropické Kongo, tak vám dovolím pripomenúť posledné objavy. Najväčším hitom archeológie v Južnej Amerike je skutočnosť, že na území amazonského pralesa objavili stopy po mestskom osídlení spred 7000 rokov, ktoré predstavovalo mestá, zavlažovanie, poľnohospodárstvo a tak ďalej. Ale vážený, vtedy tam nebol amazonský prales, ale lesostep. 8000 rokov. To isté začína teraz.
Uvidíte to už túto zimu. Extrémne zvýšenie hodnoty El Niña zmení púšťové oblasti na bahno, bahenné oblasti na púšť, zmení obilnice väčšiny sveta na polopúšte a aj potom budeme vyrábať repku olejnú na to, aby sme vyrobili bioetanol, ktorý dodáme chudobným krajinám. A jeden z paradoxov tohoto vývoja je, viete aký? Vyspelé krajiny milostivo udelia rozvojovým krajinám finančnú pomoc ročne vo výške zhruba 42 až 45 miliard dolárov. Ale tie isté krajiny, ktoré dovolili legálny migrant pracovať u nich, a tí legálni migranti posielajú domácim rodinám v rozvojových krajinách peniaze, tak objem tej dávky peniaze je 520 až 550 miliárd dolárov ročne. A nepotrebujete migrantov. Nepotrebujete nič. Stačí využiť tento fenomén. No ale samozrejme, na čo by ste ho využívali, keď by vám to búralo vaše geologické predstavy o tom, že chcete byť lídrom sveta a musí vám to niekto zaplatiť. Tak zvoláte supraintegrácie, kýžený produkt. V budúcnosti integrujem integrovaných a vytvorím zoskupenie. Budú to múdre zoskupenia, o ktorých hovoril profesor Krejčí, kde svetoví lídri pochopili, že ak nebudú spolupracovať, ľudský rod skončil. Ale pri blbosti a pri tom, že pravidelne ľudstvo používa najprostredok najobvyklejších činností vojnu, myslím opačne. A teraz si dovolím pohľadiť vlastnú ješitnosť. Minule som si kúpil najnovší americký špionážny film, volá sa Kingsman. Hrajú v ňom herci ako je Morgan Freeman a ďalší. A jedna z hlavných dominantných scén, Morgan Freeman ako zástupca nadnárodnej organizácie, ktorá má chrániť planetu, hovorí so zástupcom zlých a 15 minút prebieha dialog. A ten dialog je presným opisom jednej mojej knižky spred 4 rokov. Je to paradox. Ja som sám žasu, ja som si to pustil 10 krát. Od slova do slova. Čo je podstatou? Človek je vírus, správa sa ako vírus, svojho hostiteľa ohrozuje a planéta má dve možnosti. Buď vírus likviduje, alebo vírus likviduje planétu. A máte to rozvinúť. Máte pocit, že supraintegrácia vyrieši ten problém tohoto vírusu? Druhá zásadná vec, ktorá bude pravdepodobne radikálne všetko meniť. Ak je problémom sucho a voda, tak zacitujeme materiály OSN. Do roku 2030 z Afriky bude musieť odísť 600 miliónov migrantov. Z arabských krajín Blízkeho východu 400 miliónov. Kam pôjdu? Austrália, Nový Zéland, Indonézia, Európa. Každého z vás nech poteší ďalšie konštatovanie. Jedna z málo oblastí, ktoré nebudú postihnuté vodou, suchom a ostatnými vecami, je Karpatský oblúk. Ale jak je to Karpatský oblúk, tak to znamená jediné váženie. Slovensko bude cieľovou krajinou a Slováci budú malou etnickou skupinou v rámci úplného prekreslenia populačného vývoja na planéte. A samozrejme téza z 90. rokov o tom, že Slováci budú bohatí, lebo budú predávať vodu a nebudú mať petrodoláre, ale vododoláre, môže zase niekde odplývať. Ale aby to nebolo tak jednoduché, tak ďalším významným faktorom supraintegrácie je ešte jedna dimenzia. Nehovorili sme. Áno, je pravda, že sa dnes zbrojí najviac od druhej svetovej vojny. Zbrojí sa viacej ako v čase vrcholnej studenej vojny. Vojenský výskum beží naplno. Úplne súhlasím, že dochádza k robotizácii vojny, pretože tým odpadne to hlavné, čo zlomilo Američanom pri operácii vo Vietname. Obrazy amerických vojakov, ktorí zomreli, a to pobúrilo verejnosť. Teraz to nebude, lebo keď zabijete robota, tak koho by to vzrušovalo. Naopak výrobca sa poteší, pretože má ďalšiu produkciu. Ale viete, kam je orientovaná hlavná časť výskumu? Tomu, čomu sa hovorí neuroveda. Prepáčte, na čo by som ja s vami bojoval, keď vyšlem energetický impuls, ktorý vás presvedčí, aby ste išli kupovať zemiaky. Čisté, jednoduché, efektívne.
energeticky slušné. A takisto môžete vyslať impuls, aby väčšina ľudí dobrovoľne spáchala samovraždu a tým obnovila kolobeh prirodzeného uhlíka, ktorý je dneska viazaný v ľudských kostrách. Pripomínam, že je 7 miliárd obyvateľov. Dosť veľké porušenie cyklovania uhlíka v prírode. Je to tak, bohužiaľ, aj keď sa smieješ, ale príroda, prosím vás, má jednu vlastnosť, s ktorou končí. Druh, ktorý je nepoučiteľný, skončí. Viete, že sme v 5. globálnom vymieraní. To neznamená, že človek vďaka jeho veľkej technike a ostatným veciam je vyňatý z kolobehu vymieraní. A pokiaľ sa tešíte, že po ľudskej civilizácii zostanú dlhé tisíce rokov stopy, posledné analýzy, ktoré robili medzinárodné týmy vedcov, ukázali, že o 2000 rokov na povrchu planety nebude stopy po ľudskej civilizácii. Diaľnice zmiznú a zarastú do 100 rokov od skončenia prevádzky a do 5000 rokov okrem drobných sedimentov v ústiach nových riek nenájdete nič. Príklad New York, kde sa Hudson vráti do pôvodného koryta, mrakodrapy sa zmenia na základy nových hôr a o pár 100 rokov nebude ani chýru, ani slichu po veľkom jablku, ktoré bolo základom americkej civilizácie. Aj to môže byť dôsledok supraintegrácie. A ja tvrdím, a končím, supraintegrácia má byť zrkadlom k tomu, aby sme pochopili, čo má byť cieľom ľudskej civilizácie. Posilnenie moci úzkej elity, alebo kvalita života pre všetkých členov rodu Homo sapiens. Aj keď vám to možno prípada ako fikcie. Ďakujem za pozornosť a končím sám s tým.